Ahojte pri tomto info, či ako to je. Prosím, napíšte mi do komentárov, či čo to je. Že aké by ste chceli, čo by som mala natočiť. Ja by som chcela osobne natočiť Shark Show, ale nemám na to čas. Takže prosím, povedzte to do komentárov a dajte to. My vám zatiaľ ukážeme ukážku. Niečo. Ahoj, co tu děláš, vole? Neboj se mě. Toto nechce. Zažiť už. Byla som si jednu vodu, 5 eur, nech sa páči. Justin Bieber je podivný. Ja som to počul. Ja som Justin Bieber. Au. To bolo. A preto to prosím... Čaute. Preto to prosím napíšte, lebo ja neviem, čo mám vymýšľať a tak. Tak prosím, napíšte to do komentárov. Toto video zatiaľ bude mať 3 minúty. Zatiaľ má len jednu, ja viem. A kúknite si to. Hej. Aspoň mi nič neukradol. Padlo autíčko. Ahoj Emily. Ja som Stella. Čo si ma poletieš s mojou sestrou Emily? Jej, ahoj Stella. Dobre. No, tak nič.